Zvuk mašiny nám už naznačuje, že družstvo je už pripravené a presúva sa na štartovaciu čiaru. Tu je posledné ligové družstvo spomedzi 19 DAZ Brestovej ženy, ktorý teraz drží na páce. Poďme na to! Prúdárky sú už preč, rozdeľovať Bčko tiež, to vyzerá... Ale naľavo veľmi pozemný čas 18:62. Opakujem výsledný čas pre DAZ Brestovej ženy a hodnotu 21,44. Stiločný Dök,